exorcist, demonologist, and master of the dark arts? That says master, does it? Well, I should really change that to petty dabbler. I hate to put on airs. Takže, čaute. Vítam vás pri našom videu. Toto video bude znova zaoberané sa filmom. Teda, som sa trošku zamotal. V tomto videu sa budem znova zaoberať filmom, alebo, tak povediac, komiksom na filmovom plátne. Po prvom, takzvanom 0. dieli, kde som si prebral nejaké také novinky, ktoré nás čakajú v tomto roku. Ak ste si náhodou to video chceli pozrieť, tak ho môžete, link na neho môžete nájsť tu. Ale v tomto videu by som sa rád venoval takej, povedzme, novinke. Je to taký, jeden z čerstvejších seriálov. Je to seriál Konstantín. Pozor, nepliesť si s Keanu Reevesom a jeho filmovým Konstantínom. Ako vidíte, zase mám bodiačik, kde mám spísané body, ktoré by som sa chcel držať, pretože som zistil, že lepšie sa mi takto rozpráva. Takže môžeme začať. Tento seriál bol uvedený 24. októbra 2014 a bohužiaľ poslednú epizódu sme mohli vidieť 13. februára 2015. Za týmto seriálom stojí dvojica Daniel Cerone a David S. Goyer, ktorým sa podarilo vytvoriť nádherný svet a proste seriál komiksový. Pokiaľ si všimate, prišiel ma niekto pozrieť. Pokiaľ si všimate, tak v poslednej dobe je dosť veľkým hitom robiť komiksové seriály. A správne som si nevedel, čo si o tomto seriáli mám mysleť. Každý, kto by tento komiks alebo seriál nepoznal, je to adaptácia komiksovej série Hellblazer s anglickým mágom Johnom Konstantínom v hlavnej roli. Už tako samozrejme každý komiksový fanúšik, a ja som videl film Konstantín s Keanu Reevesom v hlavnej úlohe. Ten film nebol zlý, bol výborný, bola to výborná parafráza na Konstantína alebo takéto poňatie Keanu Reevesa ako Konstantína. Avšak stále mu dačo chýbalo. Chýbal mu taký ten šmrnc, takéto... V podstate každý, kto Hellblazer alebo Konstantína čítal, vie, o čom hovorím. Je to proste taký ten feeling, ktorý ide z Konstantína. Není to len neustále hláškovanie, není to len magické bitky, není to len cigarety. Je to v podstate tak akumulované všetko dovnútra. No, ale aby sme sa dostali ďalej. Hlavnú úlohu celého teda Konstantína dostal Ed Ryan. Keď nejaký viac zbehlý, čo sa týka seriálov, určite vám je známy z Torchwoodu alebo z Tudorovcov. A ak ste herní hráči, určite jeho hlas poznáte zo sérií hier Assassin's Creed, kde jeho hlas predstavoval kapitána Krasonia, to je hlavného hrdinu Assassin's Creed Black Flag. Tak ako každý seriál, v podstate aj on tam musí mať nejakú ženu, by to nebolo také príliš teplé, aj keď viem, že isté fanúšičky by to iba vítali, že? Takže jeho kolegyňou
tu bola Angelika Selaja, ktorú, no, ak sledujete telenovely, tak určite poznáte z rôznych takýchto seriálov a neviem všetko možného. Dallasu, to nové spracovanie Dallasu tam hrala. Keď na tým tak premýšľam, takýto dosť brutálny veľký skok od telenoviel Dallasu ku Supernatural drama. No, nevadí. Ona tam strávi postavu Z, čo sa jedná o maliarku s nadprirodzenými schopnosťami kresliť budúcnosť. Vidíš, no, niečo podobné bolo aj v seriálu Heroes, keď jeden z tých vyvolených, tých hrdinov, ten maliar, ktorého meno si momentálne neviem spomenúť, v drogovom rauši kreslil budúcnosť. Tak predstavte si niečo také. No, hneď po prvej časti nastali totiž to isté menšie komplikácie, také rozbroje. Tak museli totiž to pilotný diel unikol skôr ako mal, to o dosť hodne. Myslím, že to boli nejaké 2-3 mesiace, alebo nejak tak. A filmový štáb bol nútený niektoré scény pretočiť. Takže seriál sa tým pádom obiehal trošičku iným smerom. A herečka vtedajšej partnerky, teda vtedajšia partnerka Konstantína, Lucy Griffiths, ktorá hrala dceru jeho bývalého kamaráta Liu, nebola úplne spokojná so smerovaním tohto seriálu, tak sa rozhodla odísť po prvej časti. A až vtedy nastupuje naša Angelika Selaj ako Set. Je to trošičku komplikované, ale ono keď si k zliednutiu sú samozrejme obidve tieto verzie, takže keď si to pozriete, tak pochopíte, čo chcem povedať. Ale osobne si myslím, že postava Zed je tam zaujímavejšia ako nejaká Liv, ktorá eštila, vlastne nebola taká zaujímavá, bola proste taká tá púťka, ktorá keď ju postavíte, tam bude stáť. A mi k tomu Konstantínovi nesedela, takže nebol som si spokojný. No, ale aby som sa dostal, trošičku vyspoilerujem aj príbeh. Seriál samotný začína v psychiatrickej liečebni, kde náš hlavný hrdina Konstantín, no, povedzme, že odpočíva, aj keď denne by odpočíval Konstantín ako v bláznici. Spýtuje si svedomie, hľadá útechu, hľadá nejakú morálnu podporu, alebo proste len nemá kam pichnúť, tak tam trávi svoj voľný čas. A démoni a anjeli bohužiaľ zasiahnu aj tam do jeho života, takže je nútený sa znova ponoriť do tohto celého deja, do tejto mašinérie a vojny. Ak by niekto bol fakt úplne neznámy tohto seriálu alebo tejto komiksovej série, tak môžem povedať k tomu, že celá táto komiksová séria je postavená na tom, že Satan, Lucifer a Boh hrajú veľkú hru o osud planéty, osud sveta, osud všetkých duší na nej, o to, že kto vyhraje. No, ale aby to nebolo také jednoduché, tak sa dohodli, že nemôžu priamo zasahovať. Môžu zasahovať iba formou démonov, anielov a tzv. Hybridov. No a práve Konstantín sa bohužiaľ dostáva do tejto mašinérie, čož nie úplne mu vyhovuje. Prvýkrát je dosť nasraný a dosť mu to žere nervy.
sa dostáva do veľkej hry a jedna strana sa ho snaží presvedčiť, aby vyvíjal nátlak voči druhej a také politikárčenie v podstate. No, ale nakoľko Konstantín je v srdci diplomat, tak sere na všetkých a jediné, o čo mu ide, je jeho bezpečie. Keď si to tak rekapitulujeme, tak všetky postavy, ktoré mám ja rád, sú väčšinou idioti. Pilejšie. Ale by som pokračoval, tento seriál by som odporučil hlavne z niekoľkých hľadisk. V prvom, že je veľmi dobre napísaný. Veľmi dobre napísané scény, veľmi dobre napísané dialógy, prostredie, proste všetko tvorí krásny taký komplex depresívnosti, takej tej temnoty a takého toho skrytého ohrozenia. Proste dokopy to dáva jeden krásny svet a proste taká veľmi dobrá, strašidelná atmosféra. Charizmatický hrdina Matt Ryan proste dokonale stvárnil toho Konstantína. Ja keď som ho videl prvý raz, že paráda. On je dokonca ešte rovnako nesympatický a škaredý ako Konstantín. Takže k tomu to opísať. Keď poznáte Motorhead, chudák Lemmy, ale on bol tak strašne škaredý, že bol krásny. A to isté platí o Konstantínovi. V podstate vyzerá ako feťák, vagabund a všetko toto dohromady dáva takého správneho antihrdinu. Konstantín už je od počiatku vnímaný ako antihrdina. Čiže nečakajte nejakého dobrého princa na bielom koni alebo záchrancu alebo niečo podobné. Celý čas chlastá, fajčí, nadáva, v podstate myslí iba sám na seba a proste je telesnením v podstate všetkých zlých vlastností. A preto myslím, že je to také zaujímavé, je to v podstate taký bežný človek, v podstate ničím výnimočný, človek, ktorému záleží len na sebe. Je zvedavý. A preto vám odporúčam si tento seriál pozrieť. Efekty sú dobré, vážne kvalitné, spracovanie, výprava, herci, veľmi dobrá kombinácia. Tomuto seriálu rozhodne dávam 80%. Aj to len preto, že bol ukončený. Ako som už povedal, 13. februára 2015 bol odvysielaná posledná časť, kedy bol stanicou bohužiaľ zrušený s odôvodnením, že nemá dostatočnú divácku základňu, akú očakávali. Čiže je to divné, pretože po uverejnení tejto informácie bolo spustené veľké podpisové akcie a ľudia dávali najavo, že Konstantína majú radi, či už to bol Facebook, Twitter alebo veľa rôznych ostatných sociálnych sietí. Bohužiaľ s produkciou to ani nehlo, takže Konstantín bol zrušený. Istý čas sa koketovalo, že spoločnosť AXN preberie tento seriál pod jeho pôvodným názvom Hellblazer a bude ho uvádzať. Bohužiaľ z tohto padlo a Konstantín zapadol v prach. Čože je dosť škoda, pretože podľa mňa sa jednalo o seriál s veľkým potenciálom a neukázal, čo v ňom skutočne je. Navnadil tých ľudí, pustili im 13 častí a potom ho zrušili. No bohužiaľ, no.
čo vás k tomu dodať. No, hádam len to, že tento seriál si určite pozrite. Ak máte nejaké otázky, tak adresujte ich sem dole. Či už sú to otázky hľadom seriálu, otázky hľadom komiksu samotného, ak by ste chceli niečo vysvetliť, alebo ste nepochopili, veľmi rád odpoviem. Môžeme sa potom porozprávať, po debate ja sa veľmi rád vyjadrím ku komiksu, ja som ukecaný človek. Ďakujem zároveň za zhliadnutie tohto videa, za lajky, za odbery a že ma podporujete. Čaute na budúce.